Si na zabere. Ja? No. Priatelia, točíme dnes snippet k GPčku Spektrum. Vôbec neviem, ako ma tu je teraz vidieť. Ešte ma aj... Počkaj, zadrhlo ma. Spravila si super to. Šťau na té. Poď stopnúť a pustíme znovu. Nie, však to sa postriha. A ty si myslíš, že koľko mám baterky? Však a čo ty nemám, akože máme elektrika, či čo? Čaká, ty keď sa nájdeš druhú ponožku, rovnako to bude 20 minút. Ponožku? Ja som si šiatky padala. Ty si tu omylom? A ešte, že sa omylom aj náješ. Je to len ňam, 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 ňam. Ja robím, čo chcem. Neriadená na mičiča. Čo si sa zbláznila? Neriadená strela, akože extrém. No mám ješ ešte nácidbu, či čo? Môžeš. Jeden zahnatý. My sme proste jeden super cedol. Vieš, ak to vyzeralo tieto dva týždne? A chápete? A ja spolupracujem s týmito ľuďmi. A že potom mám byť normálna? Ne, to sa nedá. Ale ja vám to takto neviem, kde je kamera, takže väčšinou budem hovoriť mimo nej. Ale chcem vám povedať, toto by akože mikrofón. Teba bude len audio, Luci. Neviem, či si teraz zaberieš. Lebo som taká chuda? Ty si také chúďa. Ja vlastne žijem svoj best life. No, presne. Ja to musím uviesť. Poď si mi, kde je kamera. Počkaj, jeme šolová doba. Jutro! Čo ti jebe? Je úplne normálne a nič sa nedieje, je to v poriadku. A ideme sa baviť o pesničkách, ktoré vznikli za koľko? Za koľko? Pol roka? No, takže za pol roka. Ale nie všetky. Ja ho si sem načovala? Ja neviem, on je... Nie všetky, sú tam pesničky, ktoré... Sú tam pesničky, takto, počkaj. Sú tam pesničky, ktoré vznikli pred rokom, ale sú tam pesničky, ktoré vznikali reálne, že mesiac, dva. Áno. Dobre, tak poď mi povedať v rámci týchto 7 pesničiek, no. Ktorá je podľa teba najemotívnejšia? Najemotívnejšia? Aha. Je podľa mňa určite dnes... Daj si ma to. Spektrum je za mňa určite a podľa mňa aj pre všetkých ostatných dnes už viem. A o čom je? Je o láske. Čo dneska už vieš? Čo dneska už viem? Dnes už viem, že to inak nejde. Že jednoducho si ty musí každý prejsť, aby dospel do toho štádia, že je to vždy riskantné rozhodnutie. Čokoľvek sa asi rozhoduje, tak je riskantné. No áno, áno, áno. Ale už je to také, že nejdeš do toho s tým, ako keby, že prvýkrát to prvýkrát to zalúbenie také, že už... Tak ale ono vždycky, keď sa zalúbiš, tak ideš do rizika. Áno. V dnešnej dobe. Iné, nechcem, že chronologicky, ako bude tracklist? Ne. Mhm. Však ale to je jedno, ne? Či? Podľa mňa. Ja by som však chronologicky. Počujeme tento faktický pánko. No. Ja už ti neviem takto povedať, čo s ním budeme robiť. Schúlená volá mejde. Stále nik mi neodpovedá.
Keď sa popáli na hneva, sklame, že ti to akože tak to pomohlo to tebe? Že som sa vypísala? No rozhodne. Vieš čo, ale bola to aj pre mňa najprv otázka, ako keby, ktorú som si musela sama zodpovedať, že či som ochotná. No veď toto. Že ísť akože reálne so svojimi príbehmi, vieš? Akože so svojou kožou to je už tak či tak, ale že či reálne ukážem svoje príbehy, to bola moja otázka. Ale potom som si povedala, že ako inak to prežijem viac na začiatku, aby to bolo naozaj uveriteľné, že toto som ja, ako s tým, že proste pôjdem von s tým, čo reálne v sebe mám, čo cítim. Vieš čo myslím? A chápem, a kto ti robil hudbu k tejto pesničke? Hudbu k tejto pesničke robil Adis, Adam Miščík. A Adam si robil koľko reálne pesniček? Ty kokso, Adam mi robil, akože na toto spektrum, robil Dnes už viem, Neriadenú strelu, Nad zemou, lebo však to vlastne máme aj spolu, to už poznáte. Teraz sa bojím, že čo sa bolo. Do Neznáma nerobil Adam, to robil Facebook. A nenahrával si to neho? Ale nahrávanie, ale hudbu produkoval niekto iný. No. Ani text nerobil? Do čoho? Do Neznáma? No. Do Neznáma áno, tam robil text. Ja to tak rátam, či som nejak príčinil v tej skladbe. No určite, on sa príčinil podľa mňa do každej skladby. Okrem Nie si jediný a Viac. No a povedzme si trošku Viac o Viac. Viac o Viac? Všimáš ty, to je... Ty kokos. Povedzme si trošku Viac o Viac. K skladbe Viac. V skladbe Viac sa nachádza na fite Danko Kapitán, za čo som veľmi vďačná. Danko Kapitán mi v podstate pomáhal aj dosť textovo, čo sa týka pesničky Nie si jediný. A takisto ináč aj Harley Quinn, ešte z predchádzajúcich skladieb. A takto už keď sme sa nejako stretávali v štúdiu, tak ja Danka považujem za jedného z vynikajúcich spevákov a slovo dalo slovo, jedno pekné povedie sme si sadli a poprosila som ho, či by náhodou sa necítil do tejto skladby, že sa mi tam aj dosť hodí. A on povedal, že áno, veľmi rád, takže sa z toho teším. A takto vlastne vznikla skladba Viac. Že vlastne nemôžem ani nič vytknúť, že mám pocit, že sme si to sadli a hlavne ono to celé vznikalo takým nejakým štýlom, že ja som bola vlastne vtedy ešte úplný nováčik, táto skladba má reálne rok, len ešte nie je von a my sme toto vlastne nahrávali v Little Beach Studio. Hovoríš sa von či vonku?
To tak, že sa veľmi nesprávnej osoby. A hlavne si vnútri, nie je to ona čo sa ma snaží zahambiť? Ja neviem. Tak, no jednoducho, ja som došla za chalami, teda točilo sa to v Little Studio. Ty vole. Točilo sa to v Little Beat Studio, keby ste nevedeli, po štočkrát. Ináč točilo sa to v Little Beat Studio, u Maxa Šrámika a točilo sa to tam, teda nahrávalo, ale hudbičku robil malý Maxo. Táto kombinácia všeobecne veľkého a malého Maxa je extrém. No a tým pádom, že chalani ma vlastne vtedy poznali asi možno, že mesiac dokopy, tak ja som proste tam došla s roztrhaným srdcom na svete. Povedala som im nejaké svoje príbehy, povedala som im, že chcem písať o tom, čo sa mi reálne stalo. Ale táto pieseň konkrétne s Dankom má jedno tajomstvo. Ja neviem, či ho vieš vôbec aj ty ináč. Nie, to na Hero Hero dáme, nehovor. Ja idem robiť Hero Hero? Ona ide robiť Hero Hero. Aha. Aha. A Olek tam zma. No. Nemá trenky. A teraz? Ja nemám hlavu, dáme do popisu. Ja mám only food. Áno, ty máš. Počkajte, ale môžem to teda povedať? Však môžeš. A ináš nekoľ si mi aspoň jeden ten? Hej, veď iba druhý, čo si ja. Ja som tiež mal dva jeden. No, tak. Na ktorú dlhšiu dlhýkol. Dám si potom. Ty vole, ale ja dlhý nejem. A teraz sa počí, ako sa to jesť. Prosím vás, mohli by mi niekto vymeniť tým? Prosím. No, tak ona má naozaj tajomstvo. My to vieme u Viktorii, hej. To nechodí, ale... Však mňa stríhame. Šlak trafí ma týmto postihom. A potom to Aničku je to dokonuje. Môžem, prosím, už povedať, čo som chcela! Ešte si pamätáš to tajomstvo? Áno. Tak my sme riešili vlastne text tejto piesni. A bavili sme sa o tom, že vlastne... Veľakrát spravíš fuck-up v živote, veľakrát si proste na dne, veľakrát sa potom zase znovu postavíš a neviem čo. Ale napriek tomu ťa to za každým niekde posunie. No. A vlastne si za to je vďačná, lebo získavaš nejaké informácie alebo niečo proste, čo vieš, že už by si možno nechcel zažiť alebo chcel. No a my sme sa práve s Dankom zhodli, že aj keď to bolo najhoršie alebo najťažšie v našich životoch, tak aj tak to chceš ako keby zažiť znovu, že stále sa proste púšťame do toho isté. Že je to tajomstvo. Že sme vykradli text Imagine Dragons. Aj, to je dobré. To je super. To je výborné. Wow. Pozor. Ale takže tak, ale neviem už, ktorá pesnička to bola, akože reálne zaujíma, teraz vôbec netuším. Ja som bol však s tebou u Maxa asi dvakrát a Maxo Šrámek mi príde ako extrémny, že je perfekcionista a je, strašný, určite. Tým pádom sa chcem spýtať teba, že či ty sa považuješ samú seba za perfekcionistu. Môžem odpovedať ja? Nie. No odpovedať. Nie. Vieš čo, ja si myslím, že som dosť spontánny týpek, ale keď akože už naozaj na niečom pracujem a odovzdávam do toho seba, tak napríklad akože... Napríklad takto snippet? Počkaj, ale to je zase o tom, že... Že je hladná. Kámo, že chcela by ma, chápeš, reálne ľudia poznať. Ale to je podľa mňa najlepšie, lebo ľudia podľa mňa si začnú ťukať na hlavu, že ja som si myslela, že som divný, nej som podľa. No, a čo? My vás zvyšujeme sebavedomie ľuďom. Všetci sme divní. No, takže, neviem, že ničo tam bolo. Jajže, či som perfekcionista? Ako v čom? Ako v čom, ale som dosť spontánny. No. Ešte mi ideš robiť vlog v pozadí? Je Dano Kapitán človek z celého EPčka, z ktorého spolupráce sa tešíš najviac? To sa nedá podľa mňa takto povedať. Akurát som to šla povedať, že ja sa teším z každej spolupráce, ktorú som mala vlastne možnosť dostať na toto EP, lebo... No ale počujeme, keď sa bavíme o týchto spoluprácach. Poďme si pustiť pesničku, čo máš s Tomým Kotým. Áno. A povedz ľuďom, prosím ťa, prečo ja túto pesničku proste nemôžem ani cítiť. Hľadám pohár ináč, keby niekto... Nemôžeš zároveň... ani cítiť túto pesničku? No ja tú pesničku milujem. Ja aj tak, ja že nemáš rada. Nie, nie tak som to myslela, ale že prečo okolo tejto pesničky
bol najviac všetkého. Do tejto pesničky sme vyslovene hľadali niekoho, lebo proste strašne... Môžem ja, prosím. Lebo ja som... Toto je jak druhá B, tá odpovedá. A naša kráľa je skrbila, aby ste presne, že Fotosyntéza. No, lebo ide o to, aby ste vedeli. Ja som dosť ujetá, ale v mojich piesniach ste nemali možnosť... Prepáčte, ja vám som povedala, všimnite si, že ona vždy, keď začne hovoriť, odpovedať na otázku, tak začne kričať. Fakt. Teraz ale počkaj, si mi spravila halusa, že takto... Ja, ale teraz si mi spravila stav v hlave. Kričím? Nie, ale že ty keď odpovedaš na otázku, tak sa na to tak viacej sústredíš. Tak sa natchnem, lebo chápeš, chcem. No tak ma nechaj! Že ja mám pocit, že ako keby ľudia, ktorí počuli už nejaké moje pesničky, alebo ma nejakým spôsobom sledujú, majú tendenciu ako keby ma možno vnímať ako veľmi slušnú a takú... Že vieš, že nemám pocit, že som sa ešte úplne odhalila, že som aj ujetá a že vlastne mám dosť na haku o tom, hey, kto čo. No a keď sa rozhala táto pesnička, tak ja som presne vedela, že ja asi by som veľmi nepoužívala nejaké expresívne alebo presne nadávky alebo takú nejakú tú drzosť úplne v pesničke. A hľadala som niekoho, že kto sa mi do toho extrémne hodí. A hlavne si chcela vyslovene tú drzosť do tej pesničky. Áno, presne tak, presne tak. A myslím si, že Tomáš bol najlepší, akože najlepšia možná voľba. A hlavne nielen kvôli tomu, že pôsobí nejako drzo, alebo že... jak to mám nazvať? Že arogantne možno pre niekoho. Asi o takú person. Ale ja milujem jeho hlas. Ja si nemôžem pomôcť. Ja som hotová, som ja z jeho proste hlasu a z jeho chraplaku. Takže to, že sa ocitol na tejto piesni, je pre mňa... No, a ja som tým chcela povedať, že my tým sme vlastne reálne vyberali sme ľudí a hodnotili sme, že dáme tam toho, a ten by sa tam hodil, a ten sa a ten. No, a my tam si sme sa hľadali, že koho by sme tam dali, a furt sme nad tým rozmýšľali. Mm-hmm. A potom normálne sme sedeli zraz na veklejku a že to mi to ty. Mm-hmm. Zavolali sme mu a do 5 minút to bolo veľmi to. Mm-hmm. To bolo super. No. No ona je z môjho pohľadu iná aj tým, že z tých 7, mm-hmm, tým, že vlastne koncept toho celého, mm-hmm, je, že každá by mala byť iná, mm-hmm, preto sa to volá spektrum. Áno, aj je. Tak táto podľa mňa vyšnieva, že najviac, a je to možno aj tým, že to sa vlastne podielalo na hudbe. No, je to tak, celé to spektrum v podstate je zabalené do toho, že aj možno preto tá každá pesnička je, že iný žáner, lebo je tam aj dosť veľa producentov, ktorí na tom v podstate pracovali. A tým, že je tam za každým iný rukopis, tak určite na tejto pesničke v podstate pracoval a vyrobil hudbu Huďo. Uh-huh. Ale ona je podľa mňa všeobecne aj iná ako keby textová, lebo toto je v podstate ako keby prvá pesnička, ktorou opisujem môj momentálny rok, čo spievam. Uh-huh. A predtým každá jedna pesnička sa týka už buď toho, čo som zažila v minulosti, uh-huh, alebo sa to vždy týkalo niečoho iného ako keby z toho môjho života predtým, ako som toto opusila. A tu nareálne opisujem práve, čo sa už deje. Čo sa deje a ako... Spievala z toho, čo ťa trápilo, a teraz môžem... Áno, áno. Je tam v podstate opisovaný cesta na koncert. Dajme to. Bavia ťa takéto klubové veci? Určite. Určite. Akože veľa ľudí sa ma pýta, že kde sa mi lepšie hrá, že či v klube, alebo že aký je to rozdiel hrať v klube a... Podľa toho, čo hráš, vieš? No, veď presne, ja to vždy odpovedám, že aj tá energia... Keď hráš šachy, tak to je lepšie, alebo? Nie, ale vždy je to proste iná energia. Centrálna. No, akože iná energia, ale je to super, ja to mám hrozne rada. Tak pustím. Dáme im aj Tomáša? Jasne. Trošku dáme. Dáme im Tomáša? Dáme im Tomáša. Ja sa tvár prespievam, nedám. Bavíme ľudí, tak zaplašám. Daj, ok, jore, sami daj. Viem, že dneska si tu tiež sa nebrám. Bavíme ľudí, tak zaplašám. Daj, ok, jore, sami daj. Už je čas odísť, ja balím si veci, kamene na fleze, keby je festival. Moje vesky, všetci ma čakajú, nestíham. Všetko je okej.
zrazu je piatok, je jedno, ktorý deň vždy je to sviatok, keď ideme do klubu zažiť rachov. Prešiel týždeň, netuším ako, a teraz znovu to zrazu je piatok, je jedno, ktorý deň vždy je to sviatok, keď ideme. Ale fest dobre to pripriekla. Fest dobre. No ale ešte vlastne jedna vec, čo by mala zaznieť asi toto skladbe. Dve. Prvá je, že sa extrémne teším, keď to zahráme niekde v klube. A ja strašne. Bože, on zhorí. Musím. A druhá vec, že, neviem, či to vlastne môžem povedať, ale s touto skladbou vlastne bude klip. A s tým klipom vychádza na svet EP Spektrum 29.2024. To tak. Toto je si to chcel zo mňa dostať? Áno. Ja ti tak nadhodím, ty smečneš a no, to, dobre. To je fajn. Ja si zriemnem zatiaľ, ne? Ne. No dobre, a teraz by som sa rada dostala k pesničke, ktorú si nahrávala ako úplne prvú. U Maxa štúdiu. OK. Volá sa Nie si jediný. No. A táto je napríklad pre mňa najemotívnejšia z týchto tvojich pesničiek, lebo si tam proste jasne, ako keby sa vrátila do situácie, ktorú si v živote zažila. Akože je emotívna, je hlboká, keď sa človek započúva do textu, ale myslím si skôr, že už je to... Vieš, ja tam spievam text, že ak nie som jediná, ty nie si jediný. To znamená, že ja už z toho nejsem veľmi úplne, že do... je to reálne, že to je už proste holý fakt. Že bráško, hej, už to... ale opisuješ situáciu a vlastne celkovo si mala... Vieš, ty spievaš od malička a spievaš dobre a reálne si začala spievať, až keď si mala natáčať prvý album, keď si mala 28 rokov. No, pravda. A prečo? Lebo som bola odovzdaná vždy v nejakom vzťahu, ktorý nekorešpondoval proste s tým, čo ja chcem robiť. A bola to moja hlúposť, dnes už viem. To je to. Dnes už viem, ale vieš čo, ja akože na druhej strane naozaj to hovorím všade, kam prídem, že ja som za to asi vďačná, lebo možno, keby ma stretneš o 3 roky skôr, tak nie som to ako keby ešte ja. Neni som dospelá, vieš čo myslím? Viem. Že potrebovala som to možno zažiť, prefackať sa, vyformovať sa do nejakej verzie seba samej, ktorá som dnes. Asi to malo dobré načasovanie. Akože mala som z toho halúze chvíľu, že či nie som stará na to vôbec si začať. No, ale presne jebať. Presne, tak to pustí. Povedal si mi, že ma v hlave máš. No zrejme nebola som jedinou. Budem tebe úprimná. Vzdialujem sa viac len tvojou vinou. Cíť srdce bije rýchlejšie ako predtým. Zrýchluje sa vždy, keď ti vidím do hlavy. Že my dvaja patríme k sebe a rýchlejšie. Sú vzťahy to gro, čo ťa inšpiruje pri tvorbe? Už teraz nie. Ale naozaj v tom období, že kedy som bola, jak to mám povedať, nájdená? Alebo... Nájdená? To som teraz. Ale... Nepodajú, že to stalo. A teraz by to chcel podávať. V tom období, kedy vlastne naozaj, že som mala tú možnosť začať tvoriť, bolo pre mňa veľmi akože naozaj ťažké obdobie. Životné, vzťahové, vzťahovacie. Ale vieš čo, ja som si myslím, že akože bol tam problém podľa mňa, že aj vzťah, že sami so sebou, že možno som nevedela ani ja sama so sebou výjsť. To často nevieš. Ale už teraz presne vieš, že si skladám aj tie proste
okolnosti, že čo, ako a že myslím si, že aj práve to, že som nevedela mať vzťah sama so sebou je ten, že mi nebolo dovolené byť sama sebou. Takže určite, akože naozaj, že veľa som sa vypísala, ale veľa už je to teraz aj o tom, že už keď už niekto mi povie, že na ne ideme spraviť nejakú pesničku o láske, tak som taká, že... No takto, že, lebo čo si zatiaľ povedala, tak ja je to asi prejka skladba, no, ktorá je reaguje na nejaký vzťah, mm-hmm, ešte jedna asi príde, mm-hmm, že či je to gro tematicky, z čoho ty si sa proste potrebovala vypísať. Určite. Ježišmaria, ale ja si myslím, že téma láska a vzťahy je... To som myslela povedať, že ona nikdy nevyhnie. Ona nevyhnie, lebo... Ja nehovorím, že ma vyhnúť. Ja len hovorím... Nie, ale ty stále to riešiš. Každý jeden človek, že hoci koho keby aj teraz stretneš na ulici, tak každý jeden proste... Buď šťastný, čo je super, alebo je proste smutný, alebo sa niečo deje, alebo rieši nejaký problém. To môže byť so sebou, s rodičmi, s otcom. S obsom, že ti rozkúsal ten istý, proste vždy mal nejaký vzťah, vieš. No a ja som sem teraz prišla, pretože... Aj sa mi zle sedela na tie sedačke, ale... Lebo prichádza moja, toto je moja pesnička teraz. Okej, okay, tak ja už viem. A ja by som chcela povedať, že táto pesnička podľa mňa, že každá žena by si mala povinne dať ako budík. A potom o nej niečo povieme, najskôr pustí, prečo to hovorím. Dobre. Ja tu nemám ženy, treba ľúbiť. A sme v pádari. Problém, toto není toto. Vidím, mm-hmm, takže ženy nikto neľúbi. Mm-hmm. A ktorú ty máš na mysli? Strela. Michal. Strela, mm-hmm, ešte nebola? Mm-hmm. Nie. Fakt? Mm-hmm. Nebola Strela? Nie. Strela? Volal niekto Strelu? Strela? Michal, teraz na teho čas, lebo je už voľa nepovolená. Hej, ja si tiež myslím, že si nepripravený. Uh-huh. Výpovedná hodnota. Si nepripravený. Ty si ready, vieš text? No, dúfam. Aha, aha. Ja dám si aj čo tomu. Nepredvídateľná, taká som, a seba vedomá. No to neznamená, že som namyslená, iba si verím trochu viac, ako každá druhá, taká som ja. Pustal sa vedná. Naozaj nemusíš počúvať nikoho. Dneska mi jedno je, čo povieť o mne. Je to len bla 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 bla. Bela, bela, bela. Ja robím, čo chcem, taká nám ty ostanem neriadená. Na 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 na. Strela, strela, strela. Ja si myslím, že toto proste každá žena by si mala vypočuť túto pesničku. A keď máme také tie dni, keď tie vieš, ale svoje dni, tak naozaj, dievčatá, srdce na to. Je to tak. Mala by si také dotkanie. On to tak strašne tak odborne robí. Áno, však niekto robí. Ja. Dobre, však zrobí. Tak jak by to vyzeralo, keby teraz by tu boli vládať? Ja neviem, ako to vyzeralo. Pozri sa, však, ale... Tak sa otvor oči. Ja potrebujem nový tým. No, keďže si ako keby nová tu, no, mala si ako keby také nutkanie, že predstaviť sa ľuďom? Mala, vieš prečo? Alebo mala. To bola reakcia na niečo úplne iné? To je že jedno s druhým. Poprvé, presne tým, že som tu nová, nabehla som tý kokos s extrémnymi príbehmi, extrémne premeny. Dobre. Ale... Keď mala pred rokom ešte 139 kg, vieš? Hej, a 140 cm. Hej, to si sa... Vyťahla sa. A 72 je tvoje. Uh-huh. To je iné drobla. No, ale áno, lebo že už keď som hrala aj nejaké koncerty s piesňami, ktoré vyšli von, tak som sa stretávala strašne veľa s tým, že tajči super, dobré piesničky, ale že vlastne kto si? Mm-hmm. A ja som bola taká, že však tajči, mm-hmm, že hello. A mne vôbec nedochádzalo, že vlastne tí ľudia ma reálne nepoznajú, mm-hmm, akoby. A hlavne by som to chcela takto povedať, že všetkým, nielen ženám, ale tak som ženského pohľavia, tak asi to bolo venované viac tomuto, ale všeobecne ľuďom na svete, že čo si blázon, aby sa ti niekto jebal do života na to, ako máš vyzerať, čo máš robiť, kedy máš čo povedať? Vôbec. Vôbec. Súhlasím. A... Preto idem konečne dojesť tento to obsah. Opäť zazraz? Mhm. Dobre. Dáme teraz vieštoru pesničku. Počkaj, ja som mal ešte takú základnú otázku, ktorú je spravda. No. Môžem? Mhm. Že ty v refréne spievaš, že je mi jedno, že... Ja to je?
Dneska mi jedno, čo povieš, a mne je to len bababa. Tak úplne, že si nalej čistého vína. Nemáš, ja tu musím dolivať čistého vína. Chápeš, že zapnutá kamera, že sa ti nalýva. Sa vypne, ja nebudem podporovať alkoholizmus. Keby niečo, potrebujem sponzor od alkoholu, do jednoho videoklipu. Najideálnejšie by bolo, že vodka, soda a alkoholný drukováš. Tak, takisto by sme potrebovali čerpať stanicu, jedlo a nazad. Masáž, ne? Mojko, dáš mi tam aj rád, prosím. Mojko, dám. No, asi to teraz nebo jak som si prdla. Asi si. Prestávam, že nie. Ja keby nie, ja priznám. Ja viem, ona povie. Aj poviem do prezu, že ide. Vymazalo si? Hej. Vymazalo si. Brutálna vec sa stala. Ja som vám išla ukázať, že som si dneska spravila brutálne linky. Neviem, či to vidíte. A zistila som, že nemám pamäť, tak sa nám stoplo video. Takže pokračujeme. To bude aj fest, lebe. Samo sa to. Ja to budem. Za kamošník, samo sa to. Takú polohačku tam vieš čo? Polohačku tam vieš čo? Štíš? Leolole! Dobre? Leolole! Šmej, chápete? No, tri pesničky nám ostali, Tajči. Dve, tri? Michal? O, dve. Dve. Dobre, tak... Z toho jedna je už tak trošku známa. Mhm, tak dosť známa. Trochu. Tak, dáme... dáme nad zemou. Dáme nad zemou. Máš tomu ešte niečo iné to povedať, ako to, čo si povedala v januári? Nie, ale môžem to kľudne zopakovať, veľmi rada. Tak zopakuj. Veľmi rada. Pieseň nad zemou sme tvorili spolu s Adamom. Adam je tam aj na fite, kde ma poctil svojou slohou. Všetko je možné, pokiaľ máme sen a netreba sa ho vzdať, lebo netreba počúvať neprávnych ľudí. Presne tak. Nadviazala som na pesničku predtým, presne tak. A treba počúvať pesničku nad zemou. A Lucio. No. Nie, je to naozaj akože, je to veľmi motivačná pieseň. Veľa ľudí mi napísalo, že keď má zlý deň, alebo keď sa niečoho bojí, alebo sa bojí riskovať, alebo niečo nové vyskúšať, tak ho to dosť nakoplo, z čoho sa strašne teším, pretože presne z tohto dôvodu táto pieseň vznikla. Takže Adam, urobili sme to správne. Okiaľ máš ten všetko možné, rozvednutý vlak, čo nezastavíš. Aj keby sa čokoľvek deje, nič sa nepoloží, ak si veríš. Kľudne poletíš, oh, oh, oh. Všetky mraky nad zemou, oh, oh, oh. Len na tebe záleží. Ja idem teraz Adam byť, ja, lebo musím half. Je to raz up, je to raz down. Tá cesta za snom dáva zavradná. Rada je tá, rána pod pás. Pomáha nám zajtra dokázať viac. Hlavu hore daj neď. Čaká na teba celý svet, celý svet. Viem, aké to je byť na dne. Ty dokážeš, čo budeš chcieť, čo škole, čo budeš chcieť. A strach nemám nárok na to, čo ťa urobí šťastným. Nikde mám na vodách to boj, čo boj až do cieľa. Ruku ti dám, nechám ťa v tom, vo chvíľa ťaží. Každé vonku, áno, mi sa páči, že si to vlastne zaspievala, ľudia vidia, že ako to reálne vlastne je, že tebe niekto pustí hudbu a musíš sa trafiť do taktu, do tónu. Keď niekto spieva na half playback, to neznamená, že ide playback. Half playback je, sú tam adliby, keby ste niekto nevedeli, čo to je, sú to také tie vykrikovačky v pozadí. Hej, hej, ejo, ejo, aha, aha, jo, všetky tieto veci, ktoré doplňajú ten efekt samotnej skladby. Ale nie je to to, že ty ideš na playback. Takže keď ma budete niekedy počuť na koncerte, môžete si byť 100% istý, že som to ja a môžete si byť 100% istý, že vždy niečo dojebem. No a blížime sa do finále, Tajči. Áno, je to tak. Tak? Čo povieš o tejto poslednej pesničke? Že je pre mňa veľmi... A niekto by možno povedal, že dnes už viem, alebo presne nie si jediný, že sú veľmi... Jak si to nazvala? Emotívne. Emotívne a intimné a neviem aké.
ale pieseň do neznáma je... Cítim sa v nej nahá. Uh-huh. Ja, pre mňa je táto pieseň tá, kde som nahá. Skôr na trhu. Hej. Túlam sa, túlam, skúšam sa súsnieť. Napísala som mu na storku na Instagrame, či nemá pre mňa nejakú hudbu. A bol. A bol. A že pomôže za paťku? Za paťku? Aj za paťku, hej. Bola som ináč práve vtedy na dovolenke na Kanárskych ostrovoch. A normálne som si ležala, púčala som na pláži, priberala som. Uh-huh. A toto na mňa vyskočilo a úplne som si povedala. Ináč Kanárske ostrovy sú vraj, že ostrovy splnených prianí. Aha. Nikoho mala som napísať, ja neviem, Miley Cyrus alebo čo. Uh-huh. Eminemovi. Eminem, snad sa Eminem. Eminem je ináč môj veľký kráš, keby si chcel vidieť. Hej, Eminem, ja môžem. Bože, kto ho nemôže? No. Neviem. No, ale keďže sme si vlastne vypočuli všetko, ja viem, že ty už máš ďalšie pesničky, ktoré už sú v procese výroby, ale tie na albume nebudú. Bude... Je to album alebo EP? Je to jedno, je to nosič. Není to nosič. A čo to je? Nosič je Nie, nosič je celkovo označenie pre... Ale nebuď mudrý. Michal, prestaň. Ale fyzický nosič, to je CDčko a nosič proste digitálne. A čo? Ale nosič, choď odniesť niečo. Mám veľký nos. Ja nemám a mám zlomený. No dobre, a čo sme sa chceli mať? No, vlastne došli sme do toho, že si vytvorila nosič. Ale je to tak podľa mňa. A tento nosič vychádza 29.2024. No, o polnoci na všetkých streamovacích službách bude to tam. Šupaj si to hneď, 00.01 je všade. Sťahuj, počúvaj, daj odoberať YouTube-ový kanál. Tajč Gali vám má čo ponúknuť. Hej, ty si teraz ma rozcítila, a ja? Ešte ty si super, ty si super, toto sú veľa ľudia a ešte mi tu chýba tretia. Môžeš ísť bližšie, či čo? Ešte mi tu chýba tretia a to je moja sestra. A bez týchto ľudí by Tajči Gali v živote nebolo a hlavne by Tajči Gali v živote nikdy... Môžete sa prdeť? Počkaj. V živote nikdy... Nikdy v živote by nebola hlavne Tajči Gali bez vás. Takže vám moc krát ďakujem. Môže ísť robiť Sumo Dudes, lebo toto je... Sumo Dudes. Čo je Sumo Dudes? Netuším. Práve si to vymyslela. Má to dobrú, čo sa nájde. Jak sa to povie. No Sumo zápasy. A Sumo Dudes. Sumo Dudes je upgrade asi nejaký. To Sumo Dudes. To je iné. Ja Sumo Dudes. Sumo Dudes sú tí, čo si ani nedali ten pás, vieš. Áno, presne, presne. To si googli, keď si doma. Nie, to si píše. Preste ja. Nemôžem dýchať. Dobre, končíme. No. Je to zle, čo? Je to popičie. Dobre, ale to je. Michal, vypadni.